Plyn začína tiecť na Slovensko cez Turkstream, a to vďaka úsiliu ruskej a tureckej strany a za to im treba poďakovať. Ja si však nespomínam, že by progresívne Slovensko bolo v Moskve alebo v Ankare, tam ani nepáchli. Naopak očakávam uznanie od opozície za to, že niekoľko dní tečie cez reverznú rúru vo Vojanoch plyn na Ukrajinu. Plyn, bez ktorého by Ukrajina zamrzla. V tomto Slovensko prsty nemá. Dodávateľmi sú zahraničné firmy. My však máme morálne právo uvažovať nad metódami, ako zastaviť zahraničné dodávky približne 7,5 milióna metrov kubických denne na Ukrajinu. Tieto zahraničné dodávky z Európy na Ukrajinu totiž spôsobujú ešte väčší tlak na cenu plynu. Sa intenzívne venujeme tak na domácej, ako aj na európskej úrovni, pretože Európa robí zo seba blázna. Ukrajina ju môže poškodiť koľko len chce. Európa však nemôže Ukrajine ani vlások pokriviť.